No, taký blešatý kýver, taký sa to motivál. Hipsteri na drevených bicykloch s drevenými iPhone-mi, nájdu si ma do regálu hamburger. No tak som bol v takom období, že žúr, ruka hore. No, si mal dlhé vlasy, všetci buzerati a baby za tebou šaleli. Áno, buzerati hlavne. Čo pozeráš na mňa? Nie. Si nás stretol zo pár na tej Vešťanovu. Čo? No buzerantov. Ja neviem, počkaj, ja som stále taká strašne si... Akože nevieš do piče. Celý náš ročník bol teplý okrem teba. Strinická pedagóga, to si pamätáš. On rozprával takým tichým hlasom. Všetko hovorí ticho, aby ste sa k tomu priblížili úplne na blízko. No a jedného dňa si nás zavolal dvoch spolužiakov a hovorí, že vo vašom ročníku sú traja teplí. A my, že vážne? Áno. Povedala mi to Zuzá Fialová. V iPhone mám takú aplikáciu, to počúvam iba. A prečo počúvaš? Ja neviem, človeče. Ja som raz pozeral asi do druhej noci jeho pod lampou, kde sa rozoberala božská častica Higgsov bozón. A celé to zaujímalo tam asi dvoch vedcov a začalo to celé o tom, že no tak čo je to tá božská častica, ten Higgsov bozón? A on teraz, ten vedec hovorí, no tak to máte vlastne toto a toto a to, keď rozložíte na drobné, tak z toho vzniká toto a to, keď rozložíte na drobné, tak z toho vznikne toto. A Rip sa pýta, že no a toto je ten Higgsov bozón? Asi pohodí, nie. Toto musíte rozložiť ešte na drobnejšie, z toho sú tie atómy, sú tie elektróny a toto je to. A to boli 2 hodiny už, hej? Dobre, tak ale toto je ten Higgsov bozón, že nie. Musíte to rozdeliť ešte na drobnejšie a o druhej to končilo, že toto a toto. A on hovorí, že no dobre, a toto je ten Higgsov bozón? A ten vedec hovorí, že to my nevieme. Tak ja som o druhej noci išiel spať si hovoril, že ty vole, to čo bolo toto? Tak ale ten masokizmus, že potom si to ešte nahráš ako aplikáciu do iPhone a počúvaš to. A to milé, no. To sa mi páči. Tak to mi pošlem zajtra voľaké moje svoje zvukové nahrávky. Ozaj, veríš na také, že tieto všelijaké veštice, vykladanie kariet, bol si na niekedy? Čo ti, ja viem, mne to príde smiešne. Aj mne. No. Ja vždy tam prídem a tá pani sa tak divne tvári. Ja začnem rozmýšľať, že kto to s kým ona chodí, s kým spáva a také vieš, tak úplne iné veci. Či sa volí. Čo robí? Ty si sa teraz prehúpol, práve to tak pozerám, teraz som si to uvedomil, že do tej moderátorskej role však. Ale to je taká náhoda tiež, lebo ja som si vymyslel tú partičku tak, že tam budem skákať a kopať kolegov do zadku a neviem čo, a že sa budem ja zabávať. A tak a ty sa tam najviac zabávaš. No áno, ale akože sedím za stolom, ale ty sa tak zabávaš, že ja veľakrát preto to prepnem. Úplne úprimne nikto. Ináč aj ja. No ale ešte vráťme sa k tvojej mladosti, lebo predtým, ako si sa stal úspešným svojím zmrzlinárom. Vieš čo, nie, to som si otvoril, to bol výborný ekonomický nápad, zarobil som myslím nejakých 30-40 eur za 3 mesiace. A niekde si povedal, že hráva strašne veľa peňazí. To sú také tí, aby ste chápali z času, na čo sa zavolajú do novín, keď ste na online rozhovore. A tam sa ľudia všelijakí pýtajú veci, ako typu, že dobrý deň, ako sa máte, cez to, že aké mám pneumatiky na aute, aký mám bilo vtáka a takéto veci. Vy sa ešte nepýtali, že? Na vtáka som ešte nepýtali. Možno ich to nezaujíma. Počujem ma, že ty dokážeš plakať na filmoch. No, na svojich nevec. Ja som bol v kine, to zabavenom na Titanicu, to ste asi všetci videli. A Titanic je film, ktorý ja som pozeral 2/3 a celú dobu som si hovoril, že to je kravina, už ak to skončí, to čo je za hol. A ešte tak ostentatívne som to tam dával najavo v tom kine, že ty poviem, že vole, to je celú a hovorím, idem, ale zostanem a toto celú dobu som toto robil. Fakt, neviem, koľko trvá 3 hodiny, ten film, 2 hodiny, 58 minút som toto robil a tam je potom taká scéna, jak tá stará pani hodí, že hodí do vody ten diamant a ja vtedy, že jeb! O sexe hovoríš? O sexe hovoríš? Áno, mám túto procedúru, okej, dobre. Môže? Počkaj, až keď sme pýtal, tak ty vlastne si bol veľmi rýchly vo všetkom. Aj v tom si rýchly. V čom? No v sexe. Tak ako keby, keď treba, keď nemáš fakt čas. Vylovíš červíka a ideš, rozumiem. Zdá sa, už poznáte, že? Hej, poznáme sa. Týždeň. Už je to týždeň, čo som spoznala Dana. Aj, tak na základe toho vznikla etida, že si modelka. Žizel. Ako sa hovoríš ešte raz? Žizel? Ako si nastavuješ ten telefón? Takto. Takto sa
A máš aj stoja na to? Nemám ani statív. Ja som si nenašporila na statív. Prečo? Nemám našporil, že to stojí 40 eur, Viktor. Prepáč, koľko si zvidela ten afekt? Ja po mame. Ja neviem, nikto nie tak strašne afektovali ako ja v rodine. Ja som asi jediná zatiaľ. A čo ťa to tak chytilo? Neviem. Vieš, učiteľky na základnej škole. To je akože brutálne. A chcela si byť ako učiteľka? Nie, nechcela som byť, iba tie afekty ma vždy fascinovali, ako rozprávali. Takto. Všetky učiteľky takto rozprávajú, keď vysvetľujú. Takže toto má... Dalo ako učiteľku, že si mala rada. Čože? Dalo ako učiteľku. Neviem, ja som mala jednu, ale nemám žuvačku, ale vždy takto žula žuvačku. A ty si chcela študovať aj vašu novú však? Jo, ale to bola taká halusová. Ale aká halus, obidva sme to vyštudovali, je to kokotina, ale aká halus. To vyštuduješ vtedy, každý to vyštuduje, koho nezrazí električka. Naozaj, ja som sa ani cez prvé kolo nedostala, že to totálny trapas. Teraz som išla 18 rokov, som videla čo so sebou, že idem na herectvo. No a išla som tam a v prvom kole som mali spievať, tak ja som mala, že spievaš, spievaj stvorenie, to je nejaká proste ľudová pesnička. Stvorenie? Spieva, to bože strašná pesnička a pre mňa našla baba, ktorá mala brutálne akože nejaký šanzon francúzsky na klavír tam hrala. Že ten totálne, akože Martina Schindlerová, že to ličí. A ja čo po nej... Zimaniela môžeš dočiť, čo Martina Schindlerová. A ja po nej, ona francúzsky, že brutálna pieseň a zimomriavky, hej, plášť, všetci tam dojatí. A ja som po nej šla, že spievajme si, spievaj. Že som vyštudovala andragogistiku, o dlho horšie už je len sociálna práca. No však prepáč, andragogistika, vzdelávanie dospelých. To je andragogistika. Pardon, to je jedno jak filatelia. Tam také humanitné predmety boli a to je také easy. A to ťa vážne bavilo, alebo si sa to vybral, že každého brali? Nie. To ma naozaj bavilo. Akože mňa baví sa tak učiť, nie? Že to je lepšie ako robiť, alebo čo. Ako bývate na byte? No, teraz bývam u frajera, takže 2. Koľko má rokov? 34. A je tu? Nie. Prečo? Neviem, robí. Ale čo ty? Od 9:30 čo robí? Hrá sa s pišulákom. A Evelyn prečo? Nie, to vzniklo tak, že ja keď som vystúpala prvýkrát asi pred 5 alebo 4 rokmi na stand-upke v Šerci, tak oni, že ako ťa máme predstaviť, že hoci ako len je Eva, lebo to neznášam, lebo keď mi niekto povie Eva, tak mám pocit, že na čo som to Eva. Hej, že teraz troška vypijem, niekedy, málo kedy. Raz za čas. Málo kedy, raz za čas. Mám takú obsesiu, že všetko potrebujem a všetkých milujem a každé všetko potrebujem. Značky, železné konštrukcie, električku, všetko, čo sa mi zmestí. Čo piješ najradšej? Borovičku. Ja normálne, lebo všetky moje kamošky pijú martiny s vodkou a margarity. A kosmopolitani a kokotiny. Vieš, že si v Riu, tváriš sa na najväčšiu čaju a potom povieš, že borovičku. Ale ty sa nemusíš tváriť za čaju, ty si, mne to páči. A mi sa to páči, že ty rada športuješ, že? Ja milujem šport. Píšu mi, že no, fotenie dojmy, ja som rada, takže... A konfekčná veľkosť, a ja, no do piči. Vlastne, to šikane však. Áno. Šikanoval ťa niekedy niekto, o mňa hej. Teraz vážne. Neviem. Tak deti na základnej hlúpe sú všetky, takže to tak nerátam ako úplne takú šikanu. Lebo to sme sa všetci tak navzájom orientovali. Naozaj? No tak lebo ty si teplý, vieš. Tak to je také, že to sa tak čaká troška. Na jedinú party, ktorú chodíme tepláreň. A prečo? To je čo za afekt, že žena heterosexuálne ladená chodí na tepláreň, no. Neviem, lebo je tam dobrá hudba, človek sa tam... To je dobrá hudba, teraz sobotu som tam môže. A čo máš akú hudbu rád? Alebo na akú hudbu tancuješ? Edith Piaf. Bol si to niekedy v gay-pube? Vieš čo, bol som raz, no. Sedeli blízko stole pri takých dvoch chlapoch, sa začali olizovať. Takže ty vole, to čo je? Tak som odišiel.